Výborná lokalita, dobrý prístup a veľký pozemok sú hlavné výhody tejto nehnuteľnosti. Aktuálne prechádza rekonštrukciou a je vo fáze úprav, ide však o priestor, ktorý si nový majiteľ môže dotvoriť podľa svojich predstav. Ak hľadáte chatu s dobrým základom a perfektnou polohou, táto chata je určená na dokončenie podľa vlastných predstav.